Štvrté pokračovanie medzinárodného cyklomaratónu Tour de Prešov prilákalo pretekárov nielen zo Slovenska, ale aj Poľska, Ukrajiny či Maďarska. 8. júla sa v historickom centre mesta Prešov odštartoval už štvrtý ročník medzinárodných cyklistických pretekov s názvom Tour de Prešov. Táto jedinečná udalosť roka prilákala na štart pretekárov z Poľska, Ukrajiny, Ruska, Maďarska, Čiech či Anglicka a samozrejme aj zo Slovenska. Účastníkov sme mali okolo 130, je to menej ako po minulé ročníky, ale zase zvýšili sme kvalitu a aj tí pretekári boli na vyššej úrovni ako po minulé roky. Okolo tých 30 pretekárov bolo elitných, výkonnostne veľmi dobrých, ktorí sa zúčastňovali aj majstrovstiev Slovenska v elite kategórii a zvyšok boli hobíci, amatéri, ale tiež na veľmi dobrej výkonnostnej úrovni. Takmer 200-členný peloton sa vydal na vyše 100-kilometrovú trať naprieč Prešovským a Košickým krajom. Pretekári celkovo nastúpali vyše 1300 výškových metrov s prevýšením do 11%. Trať bola vyznačená zelenou reflexnou farbou, pričom viedla až cez 25 obcí. Mám rád tieto preteky. Tohto roku som na nich štartoval po tretí krát. V porovnaní s tým minulým, organizátori trochu upravili trať, čo mne oveľa viac vyhovuje. Podobala sa na tú z roku 2016. Je to subjektívny pocit, ale táto trať sa mi oveľa viac páči. V rámci mojich daností mi vyhovovala. Aj tento rok bola pre milovníkov šprintu pripravená kilometrová trať priamo v centre mesta. Šprintéri si tak mohli zmerať sily a vyhrať zaujímavé ceny. Všetci registrovaní pretekári získali benefity v podobe zabezpečeného obedového menu, bohatej prezentačnej tašky a originálneho trička s motívom cyklomaratónu. Veľmi dobré dojmy mám, tak ako podľa očakávania, že není to zadarmo. Super organizácia. Trať sme poznali, takže maximálna spokojnosť. Išlo sa fajn, počasie vyšlo super, nepršalo, nebolo veľmi horúco, ideálne. Všeobecne ako všetko bolo pripravené super, taktiež som spokojný zatiaľ s časom mierou a uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať. Z Prešovského cyklomaratónu pre Východoslovenskú televíziu, Mária Rusnáková.